Počúvate Slobodný vysielač. Zóna vašich myšlienok. Slobodu, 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 revolúcia! Narodili sme sa slobodní, prečo to tak není? Prečo všade vidím vše vidiace kamery? Veľký brat jedno oko stále pozerá, pre nevyhovujúcich má pripravený arzenál psychických nátlakov, rozjeba zbraní, útokov pod falošnou vlajkou a Labi Ladin. Ich taktiky sú také chore, šialené a zvrátené, že ľudia nechcú veriť a majú oči zavrené. 3000 ľudí im nerobí problém zabiť vlastných, všetko je OK, zhodiť to na iných, veď zarobíme miliardy. Pán Larry Silverstein, samozrejme bez viny, slobodomurári, krížení z Illuminati. Ako pak vravel, vravím, Killuminati. Dali ste ho dole, lebo chcel byť iný, nechcel byť viacej strojcom vašej špiny. Samozrejme ďalší na rade bol Biggie, tiež bol skutočný, nesmel ostať živý. Toto je len pár príkladov, tam vonku je ich viac. Celý rapový biznis je len veľký plac, kde sa musí hrať, musíš sa nehať, kontrolovať, ovládať. Pokiaľ chceš kľude spať, o život sa nebáť, svoje pravé myšlienky musíš zatracovať. Hovorím o zahraničnom priemysle, hovoriť o Slovensku takýmto štýlom by bol nezmysel. Táto krajina vychovala pár ľudí, ktorí vravia pravdu, nehovoria bludy, len preto, aby naplnili si gamby. Celé je to na hlavu postavené, ako povedal Slipo a Čistý. Jediné, čo zostalo, je nádej, že nenecháme si už viac brať naše slobody, nenecháme sa spomaliť, zastaviť. My sme tí, ktorí majú moc v rukách, sloboda navždy bije v našich srdciach. Nenecháme si už viac brať naše slobody, nenecháme sa spomaliť, zastaviť. My sme tí, ktorí majú moc v rukách, sloboda navždy bije v našich srdciach, srdciach. Svet je prepojený, všetko so všetkým súvisí. Všetci sme závislí, závislí od jedla, od vody, kyslíku na zemi. Mier či vojna, človek si to neváži. Koľko času nám zostáva, kým ľudstvo pochopí, za aký hrá tým. Veľa nie, polícia už je na ceste zobrať nám naše slobody a ilúzie. Lebo keď sa vyhlasí, stane právo, pocítiš pravú silu policajných čávov. Štíty, obušky, armádna výstroj, celé v čiernom, mafia stylo, granátomety, vodné dielo. A čo máme my? Zatemnený mozog, zapojený v Matrixe cez televízor. Hlavu v oblakoch, zadlžený život, skáčeme z bieleho poľa na čierne, z čierneho poľa na biele a naspäť. Hrajú s nami šach, kým sa obratíme v prach. Ľudia to nechcú vidieť, ovláda ich strach. Musíme s tým prestať, zobudiť sa, otvoriť obe oči pravde, že jednooký pán je kráľ medzi slepými. Vždy to bolo tak, preto bojovať za správnu vec je pravý čas. Nenecháme si už viac brať naše slobody, nenecháme sa spomaliť, zastaviť. My sme tí, ktorí majú moc v rukách, sloboda navždy bije v našich srdciach. Nenecháme si už viac brať naše slobody, nenecháme sa spomaliť, zastaviť. My sme tí, ktorí majú moc v rukách, sloboda navždy bije v našich srdciach, srdciach. Nenecháme si už viac brať naše slobody, nenecháme sa spomaliť, zastaviť. My sme tí, ktorí majú moc v rukách, sloboda navždy bije v našich srdciach. Nenecháme si už viac brať naše slobody, nenecháme sa spomaliť, zastaviť. My sme tí, ktorí majú moc v rukách, sloboda navždy bije v našich srdciach, srdciach, srdciach. Počúvate Za nepriateľskou líniou.
Prajem príjemný dobrý večer, poslucháči. Vítam vás pri relácii Za nepriateľskou líniou. Moje meno je Excellent a budem vaším moderátorom pre dneska, tak ako vždy v tejto relácii. No, takže dneska som si tu pozval človeka menom Gaštan. Dobrý večer, prajem. No tak dobre, Gaštan. Kto si, odkiaľ si a kde žiješ momentálne? To ma zaujíma. No, tak kto som? Som chalanisko z Petržalky, z Bratislavy. Odkiaľ? Samozrejme, z Petržalky tiež, tam som sa narodil. Ako dlho si tam bol, vlastne žil? V Petržalke, no od narodenia. Od narodenia? Sú to roky. Mm-hmm. Až pokiaľ som nemusel emigrovať. No. Tak povediac. To ma zaujíma, prečo si emigroval? A kam hlavne? Do Nemecko, Rakúsko, zahraničie. Lebo však u nás ťažko s tou prácou nájsť nejaké priemerné ohodnotenia za tú snahu. Jasné. Takže tak za lepším životom v podstate. Mm-hmm. Čiže z osobných dôvodov a hlavne kvôli tým peniazom, vravíš. Teda... Však človek by tu rád dostal, doma aj doma, ale tak veš, keď nemáš čo do úst, tak... No, presne. No. Nepomôže nič. Nemáš ešte taký špecifickejší dôvod, že prečo žiješ teda momentálne... V zahraničí? Ako dlho si tam už? V podstate už nejaký 6-7 rok. Uh-huh. Už to bude 7 rok. Nie je to na jednom mieste. Som taký kočovný typ. Tak počkaj, kde si bol teda prvýkrát? 4 roky v Nemecku a teraz uh-huh. Druhý rok v Rakúsku. Uh-huh. V podstate tá istá práca, ale tak hore dole tie firmy sa striedajú. Jasne. Ako naši SROčkári na Slovensku asi. No a v podstate bolo to kvôli celkovému proste cíteniu, vnímaniu života na Slovensku. Neviem, nevracia sa naspäť to, čo človek dá zo seba, aspoň podľa môjho pohľadu osobného. Mm-hmm. Neviem, tu sa človek na človeka nevie ani usmiať, závidia si to, čo sami nemajú ľudia, proste za hranicami, 5 krokov za hranicami je to úplne iné. Mm-hmm. Pozdravím neznámeho a ten ma dvakrát pozdraví naspäť, takže no, sme vám na tvári. To mi pripomenulo aj tie naše slovenské cesty. Hej, asi tak. No, videl som jeden obrazok na Facebooku, že boli vlastne tie výtlky a vedľa toho, že pár kilometrov za hranicami rakúske cesty. Slepá ulička na dedinu tam je proste no. V takom stave, ako naša cesta prvej triedy nikdy nebola. Tak. Asi tak. Tak to bol, samozrejme, to je iba percento dôvodov, ale celková harmónia toho života. Mm-hmm. Dá sa tam proste žiť. U nás je to prežívanie, to nie je žitie. Je to pravda, no môžem povedať z vlastnej skúsenosti. Takže asi tak. Myslím, že je nás viac. Mm-hmm. No, takže toľko na úvod zatiaľ. Teraz si pustíme pesničku od môjho favorita v rape, a to je Immortal Technique. A track sa volá The Fourth Branch. A tento track pohova proste vypráva o tom, čo robia média v zahraničí, hlavne americké média, ako klamu a zavádzajú, takže si to daj do uší. New age is upon us. Yet the past refuses to rest in its shallow grave. For those who hide behind the false image of the Son of Man shall stand before God, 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 God. It has begun, the beginning of the end. Yeah. Voice of racism preaching the gospel is devilish. A fake church called the prophet Muhammad a terrorist. Forgetting God is not religion, but a spiritual bond. And Jesus is the most quoted prophet in the Quran. They bombed innocent people trying to murder Saddam. When you gave them those chemical weapons to go to war with Iran. This is the information that they hold back from Peter Jennings. Cause Condoleezza Rice is just a new age Sally Hemings. I break it down with critical language and spiritual anguish. The Judas I hang with. The guilt of betraying Christ, who murdered him, stole his religion, and painted him white. Translated in psychologically tainted philosophy, conservative political right-wing ideology. Glued together sloppily, the blasphemy of a nation. Got my back to the wall, cause I'm facing assassination. Guantanamo Bay, federal incarceration. How could this be? The land of the free, home of the brave, indigenous holocaust, and the home of the slaves. Corporate America, dancing offbeat to the rhythm. You really think
this country never sparks a terrorism. Human rights violations, we continue the saga. El Salvador and the Contras and Nicaragua. And on top of that, you still wanna take me to prison just cause I won't trade humanity for patriotism. It's like MK Ultra controlling your brain, suggestive thinking causing your perspective to change. They wanna rearrange the whole point of view of the ghetto. The fourth branch of the government wants us to settle. A bandana full of glittering generality, fighting for freedom and fighting terror. But what's reality? Read about the history of the place that we live in and stop letting corporate news tell lies to your children. Flow like the blood of Abraham through the Jews and the Arabs, broken apart like a woman's heart abused in a marriage. The brink of holy war bottled up like a miscarriage. Embedded correspondence don't tell the source of the tension, and they refuse to even mention European intervention or the massacres in Janine. The innocent screams US manufactured missiles and M16s, weapon contracts and corrupted American dreams. Media censorship blocking out the video screens. A continent of oil kingdoms bought for a bargain. Democracy is just a word when the people are starving. The average citizen made to be blind to the reason. A desert full of genocide where the bodies are freezing, and the world doesn't believe that you're fighting for freedom cause you fucked the Middle East and gave birth to a demon. It's open season with the CIA bugging my crib, trapped in a ghetto region like a Palestinian kid, where nobody gives a fuck whether you die or you live. I'm trying to give the truth and I know the price is my life, but when I'm gone they'll sing a song about immortal technique. Who beheaded the president and the princes and sheiks? You don't give a fuck about us. I can see through your facade like a fallen angel standing in the presence of God. Bitch nigga scared of the truth when it looks at you hard. It's like MK Ultra controlling your brain, suggestive thinking causing your perspective to change. They wanna rearrange the whole point of view in the ghetto. The fourth branch of the government want us to settle. A bandana full of glittering generality, fighting for freedom and fighting terror. But what's reality? Martial law is coming soon to the hood to kill yo, while you hanging your flag out your project window. Yeah. The fourth branch of the government, aka the media, seems to now have a retirement plan for ex-military officials, as if their opinion was at all unbiased. A machine shouldn't speak for men, so shut the fuck up, you mindless drone. And you know it's serious when these same media outfits are spending millions of dollars on a PR campaign to try to convince you they're fair and balanced, when they're some of the most ignorant and racist people giving that type of mentality a safe haven. We act like we share in the spoils of war that they do. We die in wars, we don't get the contracts to make money off them afterwards. We don't get weapons contracts, nigga. We don't get cheap labor for our companies, nigga. We are cheap labor, nigga. Turn off the news and read, nigga. Read. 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 Počúvate Za nepriateľskou líniou. No, takže hlásim sa vám späť z Banskobystrického štúdia Slobodného vysielača. Moje meno je Excellent a táto relácia sa volá Za nepriateľskou líniou, ako ste mohli počuť v mojom novom džingli, ktorý som si konečne doniesol nejako minule. Minule tu boli nejaké zmetky. Sice sú aj teraz, ale už je to lepšie. No, ale čo vám chcem povedať, že mali sme tu teraz nejaké problémy s USBčkom, ale sme ich našťastie veľmi rýchlo vyriešili a mám pre vás Gaštanov track, ktorý sa volá Môj pohľad. Je to taká pieseň o spoločnosti a v tomto tracku mu zahosťovala aj jedna slečna, Barbora Hásová, myslím, že sa volá. Takže je to pre vás teda, vypočujte si to. Môj
Ja sa len snažím prejsť svojim životom tak, aby som nestál celý čas za plotom a aby som nemusel na konci svojej cesty po tých krokoch a rokoch rozmýšľať, že prečo som bol tým debilom. Chovám sa, ako by som chcel, aby sa správali druhí. Boli časy, keď som z duše nenávidel ľudí. Dá sa povedať, že celé ľudstvo za to, že sa chová k zemi, ako by ich tu malo byť 100. Keď som počul, že má nastať apokalypsa, potešil som sa, že skončí táto elipsa vlády nenávistných jedincov, ktorí by nezvládli praxi ani vyčistenie kobercov, pozatvárať ich do kotercov. Bolo by to tu v rovnováhe, zákonodárci určujúci mieru bez bubliny vo vodováhe. Haha, to už na čo sa tu hráme? Zemegulu teraz a predtým uvidíme rozdiel, po ktorom v noci nespím. Už to nie je Zemegula, ale Zemeguča, jedovatých splodín a iných hovadín. Každý národ si tu kľudne v našich moriach zbrane skúša a mňa vonku za horiaci joint kľudne zavrú. Zabíjajú ľudí len tým, že rukou mávnu a bežný človek nedostane pomoc správnu, ani tú bežnú ľudskú. A kým priznajú, že majú liek na AIDS, tak mnohí ľudia umrú. Preto keď občas rozmýšľam nad tým celkom, váham, či začať od znova, alebo prejsť týmto peklom. Niekedy zavidím typom, čo nevedia a tým pádom neriešia, ako ozdraviť tento svet a naše konanie. Bojím sa, že len tvrdý reset ukončí toto naše skazy volanie. Takže toto bol Gaštan a jeho pieseň s názvom Môj pohľad. Myslím si, že toto je veľmi dobrý rap, pretože uvedomeli, a toto tu chýba na dnešnej scéne dosť, lebo vravím, môj pohľad je taký, že chlapci vyprávajú o tom, aká je party, aká je super, aká je láska. To je všetko pekné, fajn, dá sa aj o tom repovať, ale... Nezabudni na babi a peniaze, auta. Jasné, ženy, auta, peniaze, hodziny, hej. Ale my tu na Slovensku máme také akutné problémy, že mali by sa ľudia venovať viacej týmto uvedomelým témam, pretože sa ich to priamo dotýka. Tak, tak. Pretože, neviem, mne niekedy príde, že sa chováme ako malé deti proste, tento národ, ešte taký nevybúrený. No, keď si povedal niekedy, tak to ešte si optimista. Som optimista, som. Ja ešte stále verím v ľudí, vieš. Takže, a preto robím túto reláciu. No. Tak, tak, preto robíme hudbu. Tak, tak. No dobre, starý môj, takže povedz mi, kedy si sa ty prvýkrát chytil rapu? Proste, kedy si sa k tomu dostal? Fú, tak to si zaboril teda, akože dosť hlboko do histórie mojeho života. Fú, to bolo okolo roku 2000 asi. Neviem, tak rap, ja počúvam hudbu. Kedy si nahral prvú vec, to ma zaujíma? Prvú vec? Na hoci čo, ja neviem, kazety. Fú, tak to asi 8 rokov dozadu, cca. Ale 8 rokov? 7 rokov to môže byť, reálne. Hej. No a počkaj, a keď si rapoval tedy v tom 2000, tak no. To ste si len tak rapovali na kazety, alebo? To vtedy, čo sa pamätám, to sa iba rapovalo a nenahralo sa nič. Jasné, to boli len také, hej, že... No, to je ešte éra podzemia. Ja. Deka, Luki a tak ďalej, ja. To si pamätá. História. Staré zlaté časy, tak. Real rap. Where? No a tak som sa dostal nejak k nejakým kontaktom. Chalani proste vtedy začínali, nejakého DJ-a som spoznal, Hlava Serus. No a chalani mali kapelu, tak som sa pridružil, bratranec ma s nimi zoznámil. Sadli sme si myšlienkovo, mali sme podobné povahy, podobné názory na situácie na svet, tak sme si sadli aj textovo, tak sme to potiahli chvíľku, ale potom sa to rozbehlo nejak tak inými smermi, každý musel ísť po práci, po robote. Jasne. Boli tam povinnosti, vieš, takže nejak na tú zábavu, na to hobby nebol čas. A tá prvá nahrávka, keď si nahral, tak čo to bolo vlastne? To bola taká skomolená vec z textu, čo som písal asi 2 roky. Ako sa to volalo, pamätáš si? Čo ja viem,
Moja cesta, tuším. Moja cesta, hej, hej, hej. Takže niečo o živote, hej. Áno, áno. Malo to ako na tú dobu nejakých 3,5 tisíca, tuším, vypočutí alebo tak, ale to som pozeral, no. Takže už to bolo aj na YouTube ako vtedy? Nie, nie, vtedy YouTube som ešte ani nevedel, že vôbec bude existovať. Neviem, či vlastne ani bol vlastne. Vtedy bol AZ akurát a takéto nejaké vykupávky, takže... Aha, jasné, jasné. Neviem ani, kde to kamoš prezentoval, čo som u neho v izbe na gauči nahrával, takže... Tak každý máme svoju históriu. Také, undergroundové podmienky trošku. No, dobre. Tak ale povedz mi teda, že kedy si sa začal tomu... Taká tá prítomnosť, že kedy si sa do toho tak viac obul? Prítomnosť, tak tá u mňa začala asi 3 roky dozadu. 2,5-3 roky dozadu. Vtedy som ešte nerozmýšľal na to hudbou až tak. Ako vždy som si písal nejaké poznanky, nejaké texty a tak zaznamenal svoje myšlienky, svoje pochody myšlienkové. Ale nejak pred 3 rokmi prišiel ten prevrat u mňa a začal som rozmýšľať ináč, riešiť veci ináč, dávať dôležitosť iným veciam vo svojom živote. Čiže to súvisí s tvojou osobnou premenou? Tak, moja osobná premena, no. Asi tak. No a potom, jak som vlastne dospel k nejakej tej jednote seba samého, tak a mal som aj energiu a čas na to usporiadať si tie myšlienky a čo vlastne chcem, tak som sa rozhodol, že vlastne spravím nejaký počin. Uh-huh. No a tým je práve ten chystaný album. Uh-huh, takže ty robíš na albume teda? No, chystá sa. A bude to vlastne ako plnohodnotný album? Plánoval som to ako EPčko. Uh-huh. Chcel som tam nejakých 7-8 vecí, že bum, šup, hop, čip, rýchlo nahrať, ale postupom času sme vlastne aj s kamarátom, u ktorého to nahrávam. Ahoj, Ľubino. Zdravíme Ventyho, to viem, zdravíme túto Ventyho informáciu. Takže... Tak sme vlastne, on ma bude aj neznášať trošku za to, že som ukradol súrove nespracované tracky vlastne sem, aby si to mohol pustiť dnes. No, museli sme improvizovať, aby ste to mohli trošku počuť a tak. Aby sme to tu odprezentovali. A s ním vlastne sme prišli na to, že má to väčší potenciál, že bola by škoda toho EPčka, keď môžeme dotiahnuť celý kompletný album. Takže pretiahol sa ten release, to vydanie, ale malo by to byť tento rok trošku. Okolo leta, po lete plánujem. Mm-hmm. A vieš nám povedať, koľko bude mať trackov ten album? Chcel by som tam 14 trackov. A hlavne, ma zaujíma, do akej témy bude ladený ten album? Album sám o sebe sa volá Pasak Kariem. Uh-huh. A vlastne bude to taká čiastočná premena. Bude tam aj počuť ten vývin aj toho hlasu, toho rapu, aj toho postoja osobného, si myslím. V podstate je to taký súpis môjho rozmýšľania, môjho myslenia. A ľudia, ktorí ma poznajú bližšie, tak určite ma v tom nájdu. Prečítaj ma v tom. Od začiatku po koniec. A tí, čo ma nepoznajú, tak budem rád, keď ma poznajú touto formou. Mm-hmm. Jasné. A tak ale popíš trošku poslucháčom, že akých tém sa budeš dotýkať v tom repe, alebo k čomu sa budeš vyjadrovať? Vyjadrujem sa k ľuďom, k spoločnosti celkovo. Čiže mal by to byť taký uvedomelý rap? Áno, uvedomelý rap jednoznačne. Snažím sa robiť aj neuvedomelý, ale nejak sa mi to nedarí. asi si moc uvedomelý. Uvidíme časom. A bude tam opis vlastne aj môjho denného života, aj mojich hodnôt, ktoré sa snažím prezentovať a inšpirovať aj svoje okolie na to isté. A bude tam, budú tam aj také tie... Budú tam aj kritické veci. Kritické veci. Hej. Ako niekto to môže brať, kto má veľké ego, že je to kritika, alebo tak, že priamo na neho to pasuje, ale tak, taký človek zase asi má niečo, o čom by mal porozmýšľať. No trafí na hus za gaga. Dobre si to povedal asi tak. No. Takže týmto smerom je to ladené. Nechcem sa nikoho dotknúť, je to také neutrálne ladené, ale určite opisujem, kritizujem a nechcel by som si dávať servitku pred ústa. Akože pokúšam sa nedávať, netreba hrešiť. Na čo? Je to negatívne. Ale tak argumentov sa snažím použiť čo najviac. Mm-hmm. No dobre, tak si nám to pekne zhrnul. A ja si myslím, že by sme si mohli teraz pustiť jeden zahraničný track. Čo povieš? Poďme na to. Je to uvedomelý rap, je to konkrétne Lordlass. Týmto zdravím, shout out to my brother Lordlass. Servus. Lordlass teraz vydali ináč nový album s Altarbom, legendárnym francúzskym producentom. Album sa volá Acid and Vicious, to znamená kyslý a
Dobre, neviem sa ani snažiť to prekladať, lebo teraz som v strese. Ale skrátka je to bombový album a určite aj na YouTube si môžete pozrieť veci a odporúčam, lebo fakt Lord Lass je človek, ktorý vie zadeliť drsné veci, ale takisto vie zadeliť uvedomelý rap. Napríklad track Welcome to Hell, to si pamätám, to je pecka. Dobre, takže dáme si a tento track sa volá What You Know About It. A čo stojí za zmienku, tak Podmas na tento track mu robil Commander z Crucifix. Pozdravujeme Crucifix a Commandera taktiež. Takže daj si to do hlavy. It's a miracle I'm still alive, strive to survive. In this modern day civil war, I fight for more than my pride. On the run from the police, my enemies and the drugs. Fuck hiding in the street, come and get me if you a thug. Come give me another drug, enemies act like my man. I'ma still end up on top because it's already planned. You can never understand the secrets that I must hold. Even if I mention light, knowledge take over souls. Let's keep it realistic, the eye and the angle watching. Illumination is wicked, if shining can blind your optics. Designing the fiber optics to control you through thought. Aligning various stars after the planet was bought. The demons in control, you're just a clone from his skin. In 2012 is not the answer, don't repent for your sins. You can never win in this battlefield we live in. 2012 is when the torture begins. What you know about it? Not shit, you never will. What you heard about it? Not shit, you never will. What you seen about it? Not shit, you never will. You're never gonna know, cause somebody would have you killed. What you know about it? Not shit, you never will. What you heard about it? Not shit, you never will. What you seen about it? Not shit, you never will. You're never gonna know, you're never gonna know. Don't make me shapeshift at a show and scare the shit out of kids. Just to prove that the demons live within the reptile skin. Angels can never win, you left within a war between gods. Still the world will spin on separate ends, we battle the odds. You're all blinded by Illuminati lights in the dark. There's two worlds that we live in, wonder when bark. What you know about 9-11 and lights in the sky. Area 51 Roswell and the truth from a lie. Jesus was black, religious starved their truth from their brethren. Hate between Muslims, Christians and Jews will start Armageddon. The only true God is the sun. His light burn right in front of you. From 92 million miles away, his knowledge sunning you. Confused species, the clues we see, but you pass by, you lose deeply a sense of what's real when your fam die. And you expect me to fight in the dark. Fuck you, I see the light reflected from Noah's Ark. What you know about it? Not shit, you never will. What you heard about it? Not shit, you never will. What you seen about it? Not shit, you never will. You're never gonna know, cause somebody would have you killed. What you know about it? Not shit, you never will. What you heard about it? Not shit, you never will. What you seen about it? Not shit, you never will. You're never gonna know, you're never gonna know. Počúvate Za nepriateľskou líniou. Takže vítam vás späť, moje meno je Excellent. Musím sa troška odprezentovať, aby ste vedeli, kto k vám vypráva vlastne. Teraz si pustíme. Dostal som informáciu, že tento track, ktorý si pustíme, že nebude na albume Pasák Kariem od Gaštana. Takže je to vlastne taký single ako keby. A je to takisto uvedomelý rap a myslím si, že to stojí za vypočutie. Takže vám to pustím a potom budeme pokračovať ďalej v rozhovore. Som
sa vás spýtať na zo pár vecí. Máte svoj názor, či si myslíte to, čo idú si povinne všetci? Pozeráte správy, najprv vraždy, vojna, genocída a na záver pre odľahčenie pes, mačka a dve kravy. Keby tam dávali realitu, tak už dávno utekáte. Dávid, jebem na to, idem hovoriť úplne otvorene. Viete, čo je NVO? Áno alebo nie? Naše životy si pomaly, ale isto niekto podmaňuje. Cítiš sa slobodný človek? Tak áno či nie? Denne zahynie na svete mnoho ľudí, a to len preto, že chorý kokot sa nudí. Ľudia, pre Boha, je čas sa prebudiť. Uvedomením sa toho môžeme veľa zmeniť. Nemôžeme byť poslušne ticho a hľadať zenit, keď sa nás niekto po staročiach chystá premyslenie zabiť. Nej sú to konšpiračné teórie, nakoniec zistíte, ako to v skutočnosti je. Vlastne zistíte iba, ako to bolo, lebo na prežívanie zistenia už bude neskoro. Nej sú to konšpiračné teórie, nakoniec zistíte, ako to v skutočnosti je. Vlastne zistíte iba, ako to bolo, lebo na prežívanie zistenia už bude bohužiaľ neskoro. Vo vedení sú premyslenie umiestnené krivé svine, snažiace sa o to, nekto všetko plynie mimo našich myslí. A je im jedno, čo si o tom kto myslí, sú na vrchole pyramídy a pritom z očí zmizli. Praví diktátori stoja za oponou, ktorú vytvorili pomocou vymyslených problémov, a my im to ešte aj žerieme. Peniaze, voľby, čo je v telke, na to všetko berieme. No na to, že tu nie sme sami, na to serieme. Sú to ľudia, o ktorých mnohí ani netušia, a tým pádom nebezpečie nevytušia. Preto si musíme navzájom otvárať oči a riešiť, čo sa s nami vlastne deje. Viete, čo to znamená, keď poviem, že všetko, čo sa v globále na zemi deje, k novému svetovému poriadku speje? Viete, čo to je? Nej sú to konšpiračné teórie, nakoniec zistíte, ako to v skutočnosti je. Vlastne zistíte iba, ako to bolo, lebo na prežívanie zistenia už bude neskoro. Nej sú to konšpiračné teórie, nakoniec zistíte, ako to v skutočnosti je. Vlastne zistíte iba, ako to bolo, lebo na prežívanie zistenia už bude bohužiaľ neskoro. Takže pokračujeme v rozhovore s Gaštanom. Ešte sa vám chcem takto ospravedlniť. Viem, že nie je po 10. hodine a zazneli tam nejaké nádavky sem, tam v tých pesničkách. Ja sa ospravedlňujem za to, mal som upozorniť vopred. Ale to je proste no, hudba. No. Tam niekedy sa človek musí tak vyjadriť. No, nevadí, ospravedlňujem sa, ideme ďalej. Budeme to korigovať. Takže Gaštan, ty si nám spomenul, že tvoj album bude ladený do aj tých spoločenských tém. Áno. A že to bude taký uvedomelý rap. No tak mňa by zaujímalo, keďže vidíš, aká je situácia na Slovensku aj vo svete, mňa by zaujímalo, že čo tým vlastne chceš dosiahnuť a čo tým sleduješ. Tak sledovať tým nesledujem nič. Sledujem inač. Ale čo by si chcel tým dosiahnuť? Ako teda, keď, ak to robíš úprimne, ja myslím, že áno, tak čo by si chcel tým dosiahnuť tou hudbou? No hudba je, ako si myslím, že najlepší prostriedok, ako preniesť na ľudí nejakú myšlienku, nejaký pohľad alebo tak, alebo dáte ľuďom nejakú možnosť alebo na výber alebo tak, proste, že je to rôznorodé tá hudba, veľa interpretov. No ja by som práve touto cestou sa snažil nejak osloviť ľudí, ktorí by si z toho kontextu tých mojich songov, tých mojich pesničiek vedeli vybrať nejaký ten návod na svoje konanie, lebo dá sa všetko. Proste človek musí človek vie za každým, čo robí, pri všetkom. Keď ideš na záchod, vieš, že ideš na záchod. Keď sa ideš najesť, vieš, že sa ideš najesť. A chceš to, robíš to, lebo to chceš robiť. A taký alibizmus, ktorý prevláda dnes vo svete, že ja som to nechcel, alebo ja som tým nič nespôsobil, alebo no, také presne niečo. Na toto som chcel nadviazať, že ako si povedal, ľudia vedia, čo robia. Tak. Ja si to tiež myslím, že vieš, čo robíš, si dospelý, teda, keď si dospelý, tak musíš rátať s následkami svojich činov. No lenže väčšina ľudí, fakt môžem povedať, že väčšina urobí nejakú vec, napríklad, ja neviem, človek za to, že je opitý, tak teraz zahodí flašku do Dunaja. No a potom hovorí, že on vlastne nikoho tým nezabil, že prečo ho človek súdi. Tak poďme hádzať flašky do Dunaja. No, ale napríklad ho nenapadne, že v oceáne existuje nejaký ostrov, ktorý je zložený čisto len z nečistot, hej, z fliaš a z bordelu. No. Ten jeho odpad tam určite nedoplával, on za to nemôže. Takže to je toto ma zaujíma, že ako sa postaviť k tomuto alibizmu, ako sa k tomu postaviť. No a ja tam opisujem v tých textoch proste všelijaké situácie, snažím sa z toho robiť si svojím spôsobom aj srandu, čo sa niekedy aj nedá, niekedy tam tá nadávka padne, ako momentálne.
No, možno dúfam v to osobne, že keď si niekto vypočuje, keď si 100 ľudí vypočuje ten album, dajme tomu, čo si možno fandím, a tak keď dvaja, traja sa zamyslia nad svojim konaním, keď si nájdu nejakú tú vetu, že aha, tak toto som ja vtedy mohol spraviť, alebo toto môže byť späté so mnou, že toto sa ma dotýka, tak aby zauvažovali nad tým, čo robia, ako to robia, lebo ja si myslím, že neviem, čo robím, akurát keď spím. No. Takže, a na ostatné veci hovoriť, ja som nechcel, alebo ja som nevedel, to je trošku detinské, si myslím. No ale realita je taká dnes. Je to tak? Každý sa vyhovára. Presne, no. No a rád by som poukázal na takéto veci. Každý sa vyhovára, že aké to zlé, aj na Slovensku, vidíš to sám. Ale keď už sa má niečo robiť, keď sa niekto postaví za tie práva ľudu a za tie ich nádeje a vízie, tak ešte mu dajú kudlu dozad. Je to konšpirátor a je to extrémista. Áno, extrémista, konšpirátor, nacista, fašista, komunista a tak ďalej. To ešte si vymyslí nejaké pomenovanie určite. To ako ľudia si vždy nájdu výhovorku. A mňa by zaujímalo, že kedy toto skončí. No. Ale zase to je pravda, že ja takisto verím, že tou hudbou sa to aspoň trošku niekam posunie. Takisto preto to aj ja robím. Aj to. Pokiaľ 5 ľudí trošku zmením, alebo ne, že zmením, ale proste privediem im k tých myšlienkach, privediem ich k tým myšlienkám, že pouvažujú nad tým svojim konaním aspoň na pár sekúnd, tak už budem spokojný. Už je to úspech svojím spôsobom. Takže. Ja si tiež nečakám od toho veľa, ale uvidíme. Samozrejme, reálne nezmeníme v podstate nejak extra, nič prevratné sa neurobí, ale keď zasejeme to semeno revolúcie skrátka do mysli ľudí, hlavne zmeniť sa seba. No. A presne tak, pozrieť sa do zrkadla, pozrieť sa do svojho vnútra, tak vtedy máme reálnu možnosť niečo zmeniť. Nie? A nehrať sa hlavne na niekoho iného, ale byť sám sebou. Byť sám sebou, presne tak. No. Dobre, Gaštan, takže teraz si pustíme track od umelca britského s irackým pôvodom a tým je Lowkey. A konkrétne je to track Voices of the Voiceless, to znamená Hlasy bez hlasých. A na tom tracku je spolu s Immortal Technique, čiže je to veľká pecka. Ale čo chcem povedať, že aj títo reperi to robia presne preto. Presne tí uvedomelí reperi, ktorí robia tú hudbu a snažia sa pojednávať o spoločnosti, tak oni to nerobia kvôli svojmu egu. Ja v to verím, lebo ja to tiež nerobím kvôli svojmu egu, ale robím to pre tých bezhlasých. Tí, čo sa boja postaviť za svoju pravdu, oni vedia, aká je tá pravda. Ľudia vedia, o čo ide. Koľko sa zarába, aká je nezamestnanosť, aká je korupcia všade v politike. Ľudia to vedia, ale boja sa za to postaviť, pretože vedia, majú rodiny, majú synov, dcery, vedia, že by to mohli stratiť. No. A ja osobne som v takej delikátnej pozícii, že ja moc toho stratiť nemám, čo? Takže ja si môžem rozprávať aj za tých, čo sa boja. No, takže Voices of the Voiceless, Immortal Technique, za nepriateľskou líniou. These times are coming. We told you about them, but you motherfuckers were sleeping. Now you gotta wake up. The time has come. Lowkey. Yeah. Immortal Technique. Harlem, motherfucker. We here. Let's make history. West End to the West Bank, I write righteous rhymes with my right and wrestle the devil with my left hand. Never worked for a Zionist, never been a yes man. My art is like Rembrandt painting pictures of death camps. The average person is allergic to the words of wisdom. This is for everyone that's Saddam's Kurdish murder victims and all the pure souls that never had the chance to speak. Truth pumps in my arteries and causes my heart to beat. The soldiers haunted and tortured by guilty memories who realize too late to reveal their real enemy. It's all dead wrong for every victim of racist persecution from Auschwitz to Hebron. My words may sting cowards for people that were atomized by the third mate in the Twin Towers. Those living through the wars ask me what I do this for. Put the world in its place before it puts you in yours. Half the time the darkness shall come to light. God's kind of mercy before you try.
You can try to avoid us, but it's pointless. You can never avoid the voices of the voiceless. Take our freedom, take our pride. Come on, baby, we'll survive. You can try to avoid us, but it's pointless. You can never avoid the voices of the voiceless. Keep my third eye hidden under my New York fitted. A crazy unmarried man that deserves to be committed. The future is encrypted in my troubled lyrics. Dream that I've been somewhere for weeks and wake up in a couple minutes. Sweat dripping with visions of population control. Thoughts overflowing my world like the melting of the North Pole. My people are targeted by military crack committees. So I'm bucking at the feds like natives in Rapid City. Reality savage. My words are like a riot in Paris. The voice of the voiceless. That voice is social and balanced, so stand stronger, sit harder in your mental palace. Blinded inside the kingdom, united to its old habits. Middle passage coming, war chant, African drumming, Gatling gun humming, rapid fire mechanism. Reckless living that checks the rhythm of perfectionism. Slave condition, while you singing, God save the system. You can try to avoid us, but it's pointless. You can never avoid the voices of the voiceless. Take our freedom, take our pride. Come on, baby, we'll survive. You can try to avoid us, but it's pointless. You can never avoid the voices of the voiceless. Detain my body, but you can't imprison my mind. If it's my time, I'll probably die with my fist in the sky. These are the thoughts of a man who can't escape from his coma. Cries of a young virgin girl who got raped by them soldiers. Birthing a screaming bastard post-colonial nation. Subject to childhood diseases, famine, war, and inflation. Education molded you into your master's image. And you forgot who the fuck you were before the war was finished. You're hearing the ghosts of Nagasaki. You're hearing Hiroshima. Beautiful babies being born with the weirdest features. You might never see me in the chart, but inshallah my seed can see peace in Iraq. But peace and freedom can never be given. That's historically forbidden, cause only collision is the recipe. Changing the course of destiny, yeah. So I'm strapping weaponry, yeah. Cause the government don't give a fuck about protecting me. Try to avoid us, but it's pointless. You can never avoid the voices of the voiceless. Take our freedom, take our pride. Come on, baby, we'll survive. You can try to avoid us, but it's pointless. You can never avoid the voices of the voiceless. Zdravím vás ešte raz a teraz už zrejme posledný krát, pretože čas nám uteká z Banskobystrického štúdia Slobodného vysielača. Moje meno je Excellent, môj dnešný host je Gaštan. Je to človek, ktorý momentálne robí na novom albume, uvedomelom albume, a preto som si ho aj sem zavolal, lebo mal tvorbu, ktorá má niečo povedať ľuďom. No, ale čo stojí za zmienku, chcem ešte takto v rýchlosti povedať, že už sme dostali SMS-ku, ktorá, nejdeme menovať samozrejme, ale ktorá tvrdí, že Slobodný vysielač podporuje nácko, hej. Takže ja by som chcel len dodať týmto chlapcom, nech sa spamätajú a nech si vyberú teda, že či ja ako Excellent, že či som nácek, komunista, konšpirátor, fanatik, blázon. Extrémista. A takisto, či všetci tí Slobodní vysielači, ľudia, ktorí si tu volajú ľudí z každého možného spektra, sú náckovia, hej? To sa úplne vylučuje. A ja by som takým ľuďom odporučil, nech si zlepšia monitoring médií, hej? Ako to má naša vláda, hej? Naša vláda má super monitoring médií, tak ja by som vás poprosil, aby ste ich požiadali o radu. A tak k verejnosti sa dostane iba to, čo sa k verejnosti dostať má. Až. Samozrejme. No, tak už sme si povedali pár vecí, že nie je to ružové na Slovensku, ale mňa teraz zaujíma tie pozitíva, že ako by sme to mohli trošku zmeniť a posunúť k lepšiemu okrem tej hudby, že áno, dobre, robíme hudbu, ktorá má niečo čo povedať ľuďom, ktorá chce posunúť tú spoločnosť ďalej, ale čo by sme reálne mohli urobiť na tej lokálnej úrovni, čo by našu krajinu posunulo niekam do pozitívnejších rovin. Vieš mi povedať? Si myslím, že v prvom rade základ je začať si všímať a vážiť sám seba. Lebo keď sa pozrie na tú spoločnosť, tak nevidím, že by si niekto, možno nejaký jednotlivci, hej, ale v celku vôbec nevidím, že by si niekto vážil svojho života alebo svojho konania. Ľudia tu robia za 300 eur. Dobre, nadávajú, hej, ale robia za tých 300 eur. Robia za tých 300 eur, hej.
Takže aj to berem ako podporovanie toho systému trošku. Vďaka tomu to funguje. Ja to vidím rovnako. Je to veľmi veľa, čo môžeme každý z nás každý deň spraviť pre tú spoločnosť a pre celkovú globálnu situáciu. Samozrejme, že môžeme to znieť utopicky, to mi je jasné, ale tak netreba sa z toho vysmievať, netreba to brať na ľahkú váhu. Utopia je to, čo žijeme teraz, podľa mňa. Nežijeme život, veš. Žijeme život ten, ktorý nám bol vytvorený. Nakreslený a teraz ideš podľa toho nakresu. No. A keď sa niekto vydá svojou cestou, tak už je označovaný nejak. No. Ale nebudeme zavádzať naspäť. Či už od úsmevu stretnem niekoho, pomôžem, odpoviem s úsmevom, nie s aroganciou a nie s nejakou agresiou, že čo ma ty otravuješ, čo sa na niečo pýtaš. Každý detail. Život sa skladá z detailov a každý detail proste vplýva na toho človeka. Keď zažijem denne 100 detailov, ktoré ma utvoria na negatívnu stranu, budem negatívny. Pokiaľ zažijem 100 pozitívnych detailov, budem šťastný a posuniem to ďalej. No, musím súhlasiť, áno, je to tak. Takže každý jeden detail, netreba to zanedbávať. Pokiaľ niekto je nespokojný, treba to povedať. Treba prezentovať proste seba. No ale oni ti povedia, že a čo zmôžem sám, veď som sám. No, keď je milión ľudí, ktorí sú sami, tak už nie sú sami, ale je ich milión. Presne tak, krásne si to povedal. Tak. Takže sám môže byť akorát človek, ktorý chce byť sám. Tak. A keď sa človek cíti... A ktorý sa bojí výjsť zo svojej ulity. Tak, tak. A keď sa niekto cíti sám, tak sa asi má nejaké také svoje okolie, ktoré ho nabáda k tomu pocitu, že ty si sám, ty nepatríš niekam, alebo tak. Treba zmeniť okolie, treba meniť ľudí proste. Mm-hmm. Treba sa zdržiavať iba s ľuďmi, ktorých máš rád, ktorí ti dokážu niečo dať. Netreba mať pri sebe psychických upírov, ktorí z teba vysávajú energiu, niečo sa ti nepáči, povedz to. Tak. Alebo to neurob, alebo to urob. Proste... Vyjadriť svoj názor. Áno, máš iba jeden život, ako sa hovorí. Áno, a postaviť sa za ňa. Tak, tak. Treba sa združovať. Ja viem, že si myslíte, že ste sami tam niekde v tme, že oh, ja som jediný, čo si to myslí, nikto ma nechápe v škole, v práci, ale to je blbosť, je to úplná hlúposť, je nás tak veľa. Ako dobre, musím priznať, 3 roky dozadu cca a ja som proste sedel zadumčivo so sklonenou hlavou, plakal, aké je všetko zlé, rátal posledné drobné, aj za tie som si samozrejme kúpil cigarety a pivo, aby som sa prefajčil a pepil, hej. A zase som skočil s tým, že som zaspal, rozbitý a ideš do roboty a zase, každý deň to isté. To je tá osobnostná zmena, ktorou musí každý prejsť. Ale bol som toho plný. Vyhodil som to von, dal som do seba nejakú tú pozitivitu, načerpal novú energiu, postavil sa tomu a celý môj život sa postavil s tým. A to rešpektujem. Takže nič iné nemôžem poradiť človeku, iba zmeň svoj život. Nepotrebuješ tomu peniaze, nepotrebuješ tomu nič. Keď žiješ, dýchaš, čo chceš viac. Takže hovorím, združujte sa, podporujte nezávislých umelcov, nezávislé zoskupenia, Slobodný vysielač, Indymedia.sk a množstvo ďalších, je nás tak mnoho, ale sme roztrieštení, pretože proti nám stojí taká chobotnica mediálna, že to je niečo neskutočné. Tí ľudia majú za sebou miliardy fondov, ktoré sa sypú, tlačia na správne miesta, systematicky a chirurgicky sú dosaďovaní ľudia, ktorí robia propagandu a tým manipulujú verejnú mienku. Proste je to tak, to není žiadna konšpirácia, žiadne teórie, to sú fakty. Tak si to prosím vás uvedomte a vravím, je nás toľko veľa, že keby sme sa všetci združili, začali konať, tak je tu revolúcia hneď zajtra. Ako povedal Henry Ford, ak sa nemýlim, že myslím, že to bol Henry Ford, no ospravedlňujte ma, nie, ale myslím, že áno, že keby ľudia vedeli, ako funguje peňažný systém, tak už zajtra by sme mali pri dverách revolúciu. Preskočil mi hlas, ale niečo v tom zmysle určite, takže berte si to fakt k srdcu, že každý jeden z vás môže vykonať tú zmenu. Fakt úplne každý jeden z vás má tú moc. Každý jeden z vás môže byť Mahatma Gandhi. Áno, jasné, pretože máme to v rukách, my nikto iný. Proste musíme sa prestať chovať, ako že nás musí niekto vodiť za ruku neustále. Ešte by som chcel podotknúť, jedno moje moto momentálne je, každý mi hovorí, Ježiš, čo sa deje, Ježiš, vieš, tá situácia, čo sa deje za veci. Ja hovorím, deje sa iba to, čo dopustíme, aby sa dialo. Keď tak. Nechceš, aby sa dialo zlo, nedopusti zlo. Tak. No a ja by som na záver povedal teda, že tracky Gaštanove, ktoré tu odzneli, nemajú plný mix a master, čiže nie je to finálna kvalita, tak sa nezľaknite, ono to bude lepšie.
Bude to mať veľmi kvalitný master, pretože robí to človek menom Venty a týmto ho znova pozdravujeme. A bude to super, ja si myslím, ako má to veľký potenciál ten album, no koncom roka by to malo vyjsť, je tak? No, koncom roka posnažíme sa, aby to bolo vonku aj skorej, po tom lete, typujem. A budeme sa snažiť touto formou aj inou vás na to upozorniť, samozrejme. Jasné, ešte by som teda chcel povedať, že Gaštan zatiaľ nemá Facebook, ani YouTube oficiálny, pracuje na tom a v najbližších dňoch, týždňoch sa to všetko dá na internet a budete môcť tam sledovať všetky novinky, všetky udalosti dôležité jeho tvorby a tak ďalej. Takže na záver by som chcel teda ešte už na úplný záver povedať, že vám ďakujem za pozornosť. Táto relácia sa volá Za nepriateľskou líniou a ja som rád, že ste mojimi poslucháčmi. Takže zdraví vás Excellent, Banská Bystrica, Slobodný vysielač. Majte sa pekne, krásny večer. Ahoj. I'm content to die for my beliefs. So cut off my head and make me a martyr. The people will always remember it. No. They will forget. A man who walks with God can walk anywhere. Hence, I fear nothing. The point of guerrilla war is not to succeed. It's always been just to make the enemy bleed. Depriving the soldiers of the peace of mind that they need. Bullets are hard to telegraph when they bob and they weave. The only way a guerrilla war can never be over is when the occupation can't afford more soldiers until they have to draft the last of you into the service. And you refuse cause you don't see the purpose. The only way to counter the insurgents that are well equipped is to paint the people fighting for freedom as terrorists. Then find a faction looking for foreign investment, install them in power and murder any objections. You can't stop a revolution from breathing, so to beat them they offer people the illusion of freedom. But when you're done dreaming and wake up tortured for treason, then you can see them hiding behind the guard they believe in. Deep in the trenches in the heart of a war, that's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. During the night before the start of the dawn, that's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. When gunshots are raining in the heart of a storm, that's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. Guerrilla war when the army is gone, yeah. That's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. The purpose of life is a life with a purpose, so I'd rather die for a cause than live a life that is worthless. I don't need the circus or the day of national observance. I need you to think for you and stop being a servant. Pawns only move a square in the game that they're used in and realize it too late, like the shooting of Huey Newton or Patrice Lumumba and Salvador Allende, slaughtered by the power-hungry branches of their own head. They Gandhi wasn't killed by Pakistani nationals. He was assassinated by a Hindu radical, and Che Guevara rebel to a U.S. continent was sold to the CIA by Bolivian communists. Wasn't Yitzhak Rabin murdered by a Zionist, and Anwar Sadat a victim of the same violence? Malcolm X was seen as a threat to the FBI, but to blast them they used Muslims from the NOI. Even the 35th president of the republic was murdered by factions of his own government. So now that it's proven that a soldier of revolution or head of an empire disguised in a constitution cannot escape the retribution or manipulation of the self-appointed rulers of the planet's corporations, so I'ma need every generation to put your hands up, cause you can only get them off your back when you stand up. Deep in the trenches in the heart of a war, that's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. During the night before the start of the dawn, that's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. When gunshots are raining in the heart of a storm, that's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. Guerrilla war when the army is gone, that's the place the martyr is born. Motherfucker, it's on. I was a man blessed by God to survive some of the worst circumstances. I had many things. Beautiful woman I loved. Home, money. And I gave it all up.
bleed and to die free. Sometimes I look back on that life and I wonder what it would have been like. And in moments of weakness I think about trading it. But then I snap the fuck out of it and I get back to my reality. And I realize that I'm in the heart of a war. And that's the place a martyr is born. Ja stávam do pozoru ľudí, ktorí nechápu. Ja stávam do pozoru tí, čo si tu sadli, tí, čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na to, ktorú koľky tu nezvládli. Ja stávam do pozoru tí, čo si tu sadli, tí, čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na to, ktorú holky tu nesvládli. Všetci sme namotaní, mať peniaze odhodlaní. Chladný, byť nepríjemný, slabí sú tu šachovaní. Všetci sme pod tlakom, udalosti so znakom. Zarobite nad tlakom, humanita ide bokom. Vládnu nám percentá, zisky tvorí elita. Monopoloch ukrytá, do seba uzamknutá. Korupcia, zrady, neschopné vlády. Nepravdy a súdy, zastavené prípady. Nemyslí sa dopredu, keď ničíme si prírodu. Všetko iba rozkradnú, ani trocha ohľadu. Ich záujem je plný. Iba plána zarobiť, ostatné s čo potopiť, musíme to zastaviť. Preto treba vysvetľovať, postoje si obhajovať, logiko vyššie od cieľu, plitké plány stopovať. Ak žiješ ako slobodný, buď aj ten zodpovedný. Ak svoj dar nepochopíš, potom si ho není hodný. Ja stávam do pozoru, tí čo si tu sadli, tí čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na to, ktorú holky tu nesvládli. Ja stávam do pozoru, tí čo si tu sadli, tí čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na to, ktorú holky tu nesvládli. Odmietam sa porovnávať, slobodu ja moju dávať. Dokopy tu s vami chamrať, budete sa vyobávať. Mediálne klamstva, odkazy pre potomstva. Vymyslené posolstva sú kultúrne tajomstva. Že čo vidíš, tomu ver, ak neveríš, prever. Ale po nikomu never, 11. september. Extrémizmus, plodí napätia, hnus. Pospolitosť, jobík, primitivo, turnus. Deti chceli by zbrane, hrať čo sa stane. Potom ako Ira Uda, násilie už neprestane. Radšej ďakujme tým, ktorí zaplatili šťastím, ich životom vlastným, za slobodu všetkým. SMP povstanie, vojnové utrpenie. Zabudnuté histórie nevítajú varovanie. Roky normalizácie a preverky policie. Aká cena slobody je, z nás málo to vie. Ja stávam do pozoru, tí čo si tu sadli, tí čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na to, ktorú holky tu nesvládli. Ja stávam do pozoru, tí čo si tu sadli, tí čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na to, ktorú holky tu nesvládli. Áno, my sme chteli zesíliť vliv západních mocností, aby vyrovnal ten vliv, ktorý ze spojeneckých... A nebo aby převyšoval ten vliv západu. V té době, kdy já jsem pracovala v komisi, šlo hlavně o to vyrovnání. Tak, to je jasná řeč. Tento proces nech je velkou školou bdělosti. Nech je současně aj školou nenávisti. Nenávisti proti tým, ktorí nemajú síce síly na to, aby tento náš svet zvrátili, ale ktorí majú dosť síl na to, aby nám škodili. Na svete je možno bez nich žiť, šťastne, ľudský žiť. Študuj svoju históriu, dvakrát neopakuj. Študuj svoju históriu, zrelo tu hodnotí. Študuj svoju históriu, nájdeš svoju pozíciu. Študuj svoju históriu, málo ľudí pochopijú. Ja stávam do pozoru, tí čo si tu sadli, tí čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na tú ktorú holky tu nesvládli. Ja stávam do pozoru, tí čo si tu sadli, tí čo dali do názoru, že zle časy padli. Nájdi rozum, pokoru, za život sa modli. Pozri na tú ktorú holky tu nesvládli.